Pán hovoril Mojžišovi, hovor Izraelitom a povedz im, keď prídete do krajiny, ktorú vám dám na bývanie a keď budete chcieť pánovi obetovať zápalnú obetu, celostnú žertvu alebo pokojnú žertvu, či už zo sľubu alebo z príležitosti svojich sviatkov, aby ste pripravili pánovi príjemnú vôňu z hovädzieho dobytka alebo zo stáda, tak ten, kto donesie obetný dar, nech prinesie ako potravinovú obetu desatinu efy jemnej múky, poliatej štvrtinou hynu oleja. Aj z vína sa k celostnej žertve alebo pokojnej žertve prinesie na nápojovú obetu na každého baránka jedna štvrtina hynu. K baránovi sa však pridajú na potravinovú obetu dve desatiny efy jemnej múky, poliatej tretinou hynu oleja a tretina hynu vína na nápojovú obetu. Takto prinesieš pánovi príjemnú vôňu. Ak však podáš na celostnú žetvu alebo na pokojnú žetvu bíčka, aby si splnil sľub, tak k bíčkovi prinesieš na potravinovú obetu tri desatiny efy jemnej múky, poliatej pol hynom oleja a z vína prinesieš pol hyna ako nápojovú obetu na zápalnú obetu príjemnej vône pánovi. Takto sa to urobí pri každom bíkovi, baranovi, baránkovi a kozľati. Podľa toho, aký bude počet obiet pri každom kuse, sa takto zachováte. Podľa tohto sa zachová každý domorodec, keď prinesie pánovi zápalnú obetu príjemnej vône. Ak sa bude u vás zdržiavať cudzinec, alebo ak u vás niekto dlhšie býva a bude chcieť priniesť pánovi zápalnú obetu príjemnej vône, urobí to takisto, ako to robívate vy. Tie isté predpisy platia pre vás aj pre cudzinca, ktorý sa u vás zdržiava. To bude väčšine platný predpis pokolenia na pokolenie. Pred pánom platí to isté pre vás ako pre cudzinca. Ten istý zákon a to isté právo je platné pre vás aj pre cudzinca, ktorý sa u vás zdržiava. Pán hovoril Mojžišovi, hovor Izraelitom a povedz im, keď vôjdete do krajiny, do ktorej vás uvediem a budete jesť obilia tej krajiny, oddelte podávaciu obetu pre pána. Venujte 5 cen zo svojej prvej múky na podávaciu obetu. Oddelte ju ako podávanie z vášho humna. Teda svoju prvú múku budete dávať pánovi na podávaciu obetu vo všetkých vašich pokoleniach. Ak sa z nedopatrenia premeníte a prestúpite niektorý zo zákonov, ktoré dal pán Mojžišovi a ktoré vám pán natrvalo prikázal od dňa, keď to pán nariadil a ďalej všetkým vašim pokoleniam, teda ak sa to prihodí bez toho, že by si toho bol ľud vedomý, nech sa za nedopatrenie podľa predpisu prinesie dobytča bíček na celostnú žertvu príjemnej vône pre pána. Pridá sa k tomu aj potravinová a nápojová obeta na obetu za hriech. Kňaz prostredkuje celej izraelskej pospolitosti zmierenie a odpustí sa im. Veď to bolo len nedopatrenie a oni priniesli ako obetný dar celostnú žertvu pánovi a k tomu aj obetu za hriech pre pána za svoju neopatrnosť. Odpustí sa teda celej izraelskej pospolitosti i cudzincom, ktorí sa u nich zdržujú. Nedopatrenie bude na ťarchu celej pospolitosti. Ak z nedopatrenia zhreší jednotlivec, prinesie jednu ročnú kozu na obetu za hriech a kňaz človekovi, čo sa prehrešil z neopatrnosti, sprostredkuje zmierenie. Ak zhrešil neúmyselne pred pánom, vykoná sa nad ním zmierenie a odpustí sa mu. Ten istý zákon platí pre vás, čo ste sa narodili v krajine medzi Izraelitmi, ako i pre cudzinca, ktorý sa u vás zdržiava, ak pôjde od toho, čo sa previnil z neopatrnosti. No ak niekto zreší úmyselne, či domorodec alebo cudzinec, ten sa rúha pánovi, taký človek musí byť vyhubený spomedzi svojho ľudu. Opovrhol pánovým slovom a porušil jeho príkaz. Takého človeka nech bez milosti zahubia a jeho vina ostane na ňom. Keď boli Izraeliti na púšti, prichytili istého muža, ktorý v sobotnejší deň zbieral drevo. A tí, čo ho prichytili pri zbieraní, priviedli ho k Mojžišovi a Áronovi,
a k celej izraelskej pospolitosti. Oni ho uväznili, lebo sa ešte nevedelo, čo s ním treba urobiť. Tu povedal pán Mojžišovi, ten muž musí zomrieť. Celá izraelská pospolitosť ho ukameňuje mimo tábora. Celá izraelská pospolitosť ho teda vyviedla pred tábor a tam ho na smrť ukameňovali, ako prikázal pán Mojžišovi. Pán hovoril Mojžišovi, hovor Izraelitom a povedz im, aby si urobili na okrajoch plášťa kistky, oni a ich potomci, a na každú kistku nech pripevnia šnúru z belasého purpuru. Kistky vám budú slúžiť na to, že keď na ne pozriete, spomeniete si na pánové príkazy, že ich máte plniť, aby ste nenasledovali žiadosti svojho srdca a svojich očí, ktoré by vás viedli, ale aby ste pamätali na všetky moje príkazy a nasledovali ich a aby ste takto boli svätí pre svojho Boha. Ja, pán, som váš Boh, ktorý som vás vyviedol z egyptskej krajiny, aby som bol vaším Bohom. Ja, pán, váš Boh.